Slovenskej republiky, s ktorým sme sa dohodli, že vyskúšame spraviť v Hliníku nad Váhom, ktorý bol spoluorganizátorom spolu s Podvysokou slovenského superpohára 2012 jednu superpohárovú vlnu. Priatelia, pán prezident, za presne takto. Ja som to cítil pred infartom, takéto mraven. Áno, a ideme. No, na ten prvý pokus to bolo celkom dobre, si myslím. Priatelia, skúsime to ako v atletike, dáme si pokusy 3. Prosím ťa, ty už tam nádržaný, už tam mačkáš, hľadáš kľúče v noci, keď ideš domov. Ako som povedal, začíname od pána prezidenta. Čiže pozrite sa, ako on to dokáže. Tak on je atlet, on vie, že sa má prikrčiť, zamrviť, pošmátrať a hore. Takže pozrite sa na ňo, počkajte, on to ešte pekne aj začal, že ideme, takže páči sa. Tak ideme, pripraviť sa, nezabiť sa a ideme hore! Takže priatelia, poďme! No, ja si myslím, že to bolo úplne parádne, pretože robiť vlnu s prezidentom si myslím, že sa nevidí každý deň a každý si to nevyskúša. Ja sa pozriem sem do nášho výpočtového strediska, kde 4 ruské maturantky triedia dnešné výsledky. Či sme hotoví? Sme takmer hotoví.